Tri nádherné nevesty. Čo je to, drahý? Prečo by mala tvoja mama veci medzi našimi škatulami? Bola som na pohovore. Na to zabudni. A jedna osudová chyba. Pozri si poštu hneď. Nemôžem uveriť, že nie sme vydaté. Ktorá im prevráti na ruby celý život. Pripíme si na koniec môjho manželstva. Aj môjho. Takmer vydaté. V pondelok o 20:30 na Pluske.